priatelia, vítam vás v septembri. My sme sa vrátili po skoro ešte týždňových prázdninách u babky a prvé, čo musíme urobiť, je ísť do obchodu. Lebo naša chladnička vyzerá takto, takže je to úplne jasné. Nemáme absolútne čo jesť. Vlastne ja som si ten týždeň pred urobila no buy week, takže musíme ísť do obchodu. O mnoho lepšie. Neviem, či to aj vy tak máte, ale ja vždycky, keď prídem z obchodu, tak cítim takú veľkú vďačnosť za to, že môžeme ísť do obchodu a že máme peniaze na to, aby sme si kúpili nejaké dobré jedlo a teraz je to super. Smutné je na tomto, že neprejde ani týždeň a toto všetko bude zjedené, aj samozrejme nejaké suché potraviny, čo som kúpila. Ahojte priatelia, ešte raz vás vítam v novom videu. Je tu úplne ticho, až je to také zvláštne a vítam vás v septembri. A je to super, ja sa veľmi teším. Teším sa, že už košne nie je tak horúco a začína moje najobľúbenejšie ročné obdobie, takže veľmi sa z toho teším. Deti išli do školičky, včera sme prišli tak úplne neskoro ešte od starkých, mali sme svadbu v rodine. A takže tam sme boli vlastne týždeň pred, trocha sme pomáhali s nejakými prípravami a užívali si ten rodinný čas. Takže sme vlastne museli školskú tašku a všetky veci nachystať skoro 2 týždne dopredu, lebo sme vedeli, že prídeme neskoro a na druhý deň sa pôjde rovno do školy. A tak, ale pohode, sme to zvládli, odštartovali sme sa. No a teraz sme boli na nákup, lebo sme nemali absolútne čo jesť a ja som vlastne ten týždeň pred tým, ako sme odchádzali, som si ešte urobila taký no buy week, čo je vlastne tak, že sa snažím ísť ako keby, alebo snažím sa neísť týždeň na nákup potravín, iba keď je niečo naozaj také, že na pečivo zajdeme niekde v strede týždňa alebo naozaj niečo také a snažím sa domíňať úplne kreatívne všetko, čo doma máme, nielen v chladničke, ale napríklad proste aj v špajzi alebo v pantry alebo pri oko som presvietená. Zasvietilo slniečko a už som bola ako bábika. Takže to sme s Hankou zvládli, veď dneska deti tam budú úplne krátko, takže pôjdeme po nej a ešte si troška užijeme tieto prvé školské dni, kde sa ešte nič také strašné nedieje. No, akože, ten nákup to ma raz zabije. To ma raz zabije, je to ťažké, idem s Hankou, najprv zoberiem Hanku, uspím ju, potom sa vrátim po nákupné tašky a tak. A dneska ani sme nemali kde tak zaparkovať, takže to bolo tak akože dosť ďaleko od vchodu. Nevadí, idem vám tu zaťažovať s takýmito obyčajnými trampotami, čo prežívajú ľudia každý deň. Každopádne, dúfam, že ste mali perfektné prázdniny, najlepšie ako sa dalo. Boli ste sa pozrieť na miesta, na ktoré ste chceli a oddychli ste si, strávili ste čas s rodinou a s deťmi. No a tešíme sa, je jeseň, ja sa úplne teším. A teším sa, že bude zase ešte veľa plodov, ktoré budeme zbierať a určite a budem ich nejako spotrebovávať a ešte sme sa neboli pozrieť na lúke, to už akože pár týždňov, ale myslím si, že jablčka už budú úplne že ňam, takže zájdeme si aj po ne. No a ešte mám 1,5 svadby na úpravu a to ešte dorobím, to mi ešte bude trvať dobrých pár dní a máme aj uzavretú svadobnú sezónu. Tak uvidíme, ako mi to pôjde, či keď sa troška zorganizujeme a urobíme si nejaký nový režim, či bude taká šanca, že by som možno mohla dať aj 2 videá do týždňa. Uvidíme. Takže tak, dobre, no idem si niečo zjesť, lebo keď už mám plnú chladničku, tak mám si čo dať a idem sa pustiť do tej ohromnej
kopí. Upratujeme s Hankou špajzu. A vlastne to som vám chcela ukázať. Toto je tá fľaša, čo som si kúpila v IKEA na ten multipurpose cleaner. Ale je proste zlá. Zle to strieka. Ja mám asi zlý model, si myslím, akože zlý kus kazový. Tak som čakala, kým sa mi toto tu vyprázdni zo sanitolu a idem si to preliať, lebo toto super strieka. A túto, ja neviem, túto tá hlavica je taká nejaká voľná a niekedy mi to strekne, niekedy mi to nestrekne, niekedy mám pocit, že to táto časť od tejto odpadne. Takže neviem, keď si ju budete kupovať, tak si to troška pozrite, či to máte v pohode. A ja to idem preliať a túto normálne hodím do recyklácie, do plastu. A inak ešte k tej IKEA, aj tá škrabka na tie zemiaky, počkajte. Teraz neviem, kde to ale je. V tomto našom chaose. Aha, koliesko z Lega. To teraz máme také, že hoci čo nájdem, hoci kde nájdem kúsok jablka, hoci kde nájdem nejakú hračku, takže tu je kúsok Lega, to naša Hanka tak upratuje. No kde je tá škrabka? Aj. Tu je naša stará, takže to vám na porovnanie ukážem. No kde je tá škrabka? Aha, tu je. Tu je tá škrabka. Takže, toto je naša stará škrabka. Tá je úplne super. Je to z banketu. A táto je z IKEA. A poviem vám, aký mám s ňou problém. Táto je perfektná. Tieto nožiky super takto držia. Škrabete, není problém. Na týchto sa tie nožiky, neviem, či to zaostrí, alebo tak. Proste, takto sa hýbu, takže keď chcete škrabať takto, tak sa vám to hýbe. Keď chcete škrabať takto, takto sa vám to hýbe. A toto tu je úplne zlé, tieto dva konce, tuto nie sú. Lebo keď máte niečo väčšie, ako väčšiu napríklad cuketu, tak sa vám to zabára do cukety. Takže táto škrabka je tiež totálny fail a ak budete rozmýšľať o kúpe škrabky, nekupujte si túto z IKEA, tá je desná. Dneska už je druhý deň, všetko sa nám tak akože, myslím si, že ešte jedna pračka sa bude prať. Nie, pozor! Pozor, Zlatko, šmíka sa aj v pyžamku, musím ju ešte preobliecť. A podarilo sa nám to akože počas dňa včera poprať a posušiť. Tu je celá tá kopa, ešte som aj večer začala ukladať, ale to je iba troška z posledných síl. No a musíme to dneska to musíme dať. Nech máme pokoj a môžeme zase fungovať normálne tuto v obývačke. Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Wake up.
days could be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Včera mi došla baterka, ale aj tak sme to nestihli, ale tak dosť veľa sme podišli a vlastne jedna sušička sa ešte suší a tu je tá, čo bola vtedy. Ja keď už nevládzem alebo nemám čas, tak to robím tak, že vlastne aspoň to teplé prádlo tak to ako keby rozložím na také vrstvy a potom nie je také vyrovnanejšie, lepšie, ako keby som ho nechala v noci v sušičke alebo večer v sušičke, tak ešte pred spaním som to takto poukladala a vlastne idem to dokončiť. So I'm a fake until I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Dneska je ten deň, kedy mi doslúžil Smoothie Maker. Kúpila som ho asi pred možno 10 rokmi v Dubline v obchode menom Dun Store. Je to niečo také ako, ja neviem, Tesco a je to ešte k tomu nejaká taká ako keby značka. Myslím si, že stál 13 eur a bol skvelý. A minule sa mi už odlomil jeden kúsok toho plastu.
ten, čo tak akože zaklikával, tak som si vravala, vydrž, vydrž, zlatíčko, vydrž. No a dneska sa odbil tamto, takže už úplne tečie. A musí ísť preč, tak musím sa popozerať po nejakom inom. Inak sme sa rozprávali s manželom, že by sme potrebovali nejaký väčší, lebo kým spravím smoothiečka pre celú našu rodinu, tak ho musím trikrát naplniť asi. Takže by to chcelo niečo veľkšie, väčšie, ale vravila som si to, preto ešte vydrží do Ježiška a ak tak, tak si popýtam Ježiška niečo väčšie. No a teraz čo? No, katastrofa. Ak máte tip na nejaký smoothie maker, do ktorého by sa mohli, keby do ktorého by sa zmestilo, tak toto je asi sedmičkový. To znamená, že čo? 2 litre? 2 litre zmixovaného ovocia, čo by bolo tak akurát na jednu našu dávku rodinu. Ale nie, nie, nie až tak veľa. My potrebujeme čo? Liter, liter a pol, alebo tak. Tak by som bola rada za nejaký tip. A aby ma to ešte aj neznurujnovalo. No, tak nič, idem si poplakať. Dobre. My používame smoothie maker, robíme si smoothiečko každý deň. Takže ideálne by som ho potrebovala zajtra. Potom sme sa ešte boli pozrieť na našu lúku. Aj keď sme tam už neboli niekoľko týždňov, vedela som, že nás tam čakajú nejaké ozdobné tekvičky a nejaká zelenina a samozrejme jablčka. Tak sme sa tam vybrali. Jaká parádna mrkva! No a bolo to tam ako jedna veľká džungľa, lebo sme tam naozaj neboli veľmi dlho. Ale tak, podarilo sa nám pozbierať nejaké tekvičky a vyčistiť našu mini hriadku. Pozbierajme si tie jablka a tak len one. Perfektné. Daj do tohto, do... Tak. Aj tak, Aninka. Oh, Som veľmi vďačná za to, že máme kúsok takejto zeminy, kde môžeme s deťmi sa pohrabať v zemi a môžem deťom vysvetľovať a ukazovať, ako nejaké rastlinky rastú, ako sa o ne starať, môžu priedať ruku k dielu. Som naozaj za to veľmi vďačná. My sme vlastne to ráno sa zastavili ešte v Obi a mali tam v akcii sadničky jahôd a vravím si, že mne sa zdá, že jahody sa sadia na jeseň, tak sme ich vzali. Naozaj úprimne poviem, že nie som si celkom istá. Tak keď sme tú hriadku vyčistili, tak sme rovno zasadili aj tieto jahody a takisto sme zasadili aj nejaké kvety, ktoré predtým boli inde a moc sa im tam nedarilo. Tak som si povedala, že keď je tá hriadka prázdna, tak ich tam dáme. Nechali sme aj dve rastlinky od tekvičiek, lebo mali ešte úplne také malinké tekvičky. Nechám to tam možno ešte 2 týždne a uvidíme, ak podrastú, podrastú, ak nepodrastú, tak nepodrastú. Každopádne necháme aj tie jahody a tam, obstriháme ich a potom ich prikryjeme nejakou čečinou na zimu. Pozbierali sme si ešte zvyšky levandule, ktorú som zobrala domov a chcem si ju nechať vysúšiť, takže som ju len tak zavesila v kuchyni na garnížu. Ako vidíte, naozaj tá džungľa je tam strašná a treba to ešte urobiť, tak uvidíme, koľko toho stihneme, kým napadne sneh. Naši ešte boli zbierať jablčka, no ale musím povedať, že tento rok, aj keď tie jablká sú naozaj veľmi chutné, tak nie sú ani také pekné ako minulý rok a ani ich nie je tak veľa.
ale každopádne niečo sme si obrali a určite si ešte pôjdeme obrať. Adamko potom ešte podlamoval, alebo teda ostrihal tieto ružové kvety, ktoré sme si zobrali domov do vázičky. No a toto je naša tohtoročná úroda. Ak ste začínajúci pestovateľ, tak naozaj tieto semiačka na ozdobné tekvičky sú super, lebo naozaj vyrástli a veľmi sme sa s nich potešili. Takže ja som ich večer ešte poumývala, lebo niektoré boli troška od hliny a tak, aby boli také krajšie. A poumývala som aj jablčka, ktoré sme pozbierali, takisto aj zo pár takých malých mrkvičiek, takže z toho sme sa všetkého veľmi potešili. A ja som tieto tekvičky už poukladala ako prvú takú jasennú výzdobu na túto misku v tvare listu. A dala som to do kuchyne na okno a stalo sa to našou prvou jesennou dekoráciou a myslím si, že to vyzerá nádherne. A toto už bude koniec tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Odštartovali sme sa do jesene. Ak ste tu noví, kliknite na subscribe button a ja sa budem na vás tešiť v ďalšom videu.